Milí diváci, dnešné vysielanie zahájime rekapituláciou zápisu v základnej škole Konkoliho a pokračujeme v duchu kníh, pripomenieme si vyhodnotenie najaktívnejších čitateľov a na chvíľu sa ocitneme na besede s Branislavom Jobusom. Po literárnom zážitku sa aspoň vizuálne osviežime, zavedieme vás do tajomstiev Heinekenu a predstavíme nové ESO, ktoré si určite nenechajte uísť. Ako každý rok, ani teraz sa nezabudlo na pedagógov mesta, ktorí sa zišli na tradičnej oslave z príležitosti Dňa učiteľov, prinášame vám zábery aj z tejto udalosti. A môžete sa tešiť aj na školskú televíziu Konkolka, ktorá bude bodkou za dnešným blokom. Prajeme príjemné sledovanie. Jedným z významných období v živote dieťaťa je nástup do školy. Rodičia detí predškolského veku sa však ešte predtým so svojou ratolestiou zúčastnia zápisu. Na základnej škole námestia Konkoliho Tegeho číslo 2 sa zápis do prvého ročníka na školský rok 2016-2017 konal 7., 8. a 9. apríla. Pani učiteľky a vychovávateľky pripravili zápis tak, aby bol pre deti nezabudnutelným okamihom v ich živote. Na budúcich školákov čakali rôzne rozprávkové postavičky. Zápis spestrili aj deti z literárno-dramatického krúžku, ktoré stvárnili rôzne zvieratká. Pani učiteľky formou rozhovoru nadviazali kontakt s deťmi. Pri hre deti ukázali, že poznajú zvieratká, farby, číslice, geometrické tvary a niektoré písmenká. Mnohé z nich ukázali, že vedia zarecitovať aj básničku či zaspievať pieseň. Po zvládnutí zaujímavých úloh v príjemnom prostredí školského kráľovstva boli budúci prváci odmenení peknými darčekmi, ktoré pre nich pripravili starší spolužiaci. Od pani učiteľky dostali aj pamätnú medailu, ktorá potvrdila, že sa zo škôlkára stáva žiak prvého ročníka. Pri odchode na ich tvárach nechýbal úsmev. Do školy sa prišlo zapísať 45 budúcich prvákov. Všetkým rodičom ďakujeme za prejav dôvery a budúcim žiakom želáme úspešné prekročenie prahu školskej brány 5. septembra 2016. Prvého marca 2016 sa v kultúrnom stredisku v Mestskej knižnici konalo už tradičné vyhodnotenie najaktívnejších čitateľov za rok 2015. Aj tento rok boli vyhodnotení čitatelia v dvoch kategóriách. Prvou kategóriou boli deti a mládež od 6 do 15 rokov a druhú kategórii tvorili dospelí čitatelia nad 15 a viac rokov. Cieľom tejto súťaže bolo poďakovať sa dlhoročným čitateľom knižnice, tak z radov detí, ako aj dospelých, o ich vytrvalý čitateľský záujem o našu knižnicu. V kategórii deti a mládež vyhodnotili troch čitateľov. Druhé miesto si odniesol žiak 8. ročníka Slovenskej školy Mikloša Konkoliho Tege Samuel Skok a prvé miesto patrilo žiakovi 9. ročníka Slovenskej školy Mikloša Konkoliho Tege Zoltánovi Ondrušekovi. Zo školy Árpáda Festiho s vyučovacím jazykom maďarským bola vyhodnotená žiačka 4. ročníka Nikolet Molnár. V kategórii dospelý čitateľ boli vyhodnotení traja čitatelia. Tretie miesto obsadila Dikasová Jolana, druhé miesto získala Lampert Eržébet a prvé miesto s najväčším počtom prečítaných kníh dostala Hakve Mária. Mestská knižnica sa týmto chce poďakovať mestu za možnosť naďalej organizovať tieto tradičné akcie a veria, že táto dlhoročná tradícia bude mať svojich čitateľských aktivistov a že knihy v printovej podobe budú stále lákadlom a rovnocenným partnerom elektronických kníh a internetového čítania. 7. apríla 2016 o 10. hodine sa konala v kultúrnom stredisku vo Veľkej sále beseda so spevákom, skladateľom, hudobníkom a neposlednom rade spisovateľom Branislavom Jobusom.
Veľká sála praskala vo švíkoch, nakoľko ju zaplnili žiaci prvého stupňa a čiastočne aj druhého stupňa slovenskej školy Konkoliho Tege. Mladé obecenstvo netrpezlivo očakávalo začiatok besedy. Mladý spisovateľ napísal 11 knižiek pre deti, z toho viac ako polovicu vyložil na stôl. Každú knihu osobitne predstavoval vtipnými slovami a ku každej knihe zaspieval pesničku, ktorá sa viazala na text knihy. Hovoril o tom, že mnohým sa páči, že v knihách sa deťom prihovára ako k sebe rovným a preto netvrdí, že sú to knihy pre deti, skôr sú to knihy pre dospelých a pre deti. Medzi tým stihol kopu zaujímavých otázok na deti, ktoré sa húfne hlásili a dobrú náladu opätovali potleskom. V sále bolo cítiť príjemnú a uvoľnenú atmosféru. Stretnutie s Branislavom Jobusom malo veľký úspech a my sa tešíme na jeho ďalšie knižky, ktoré uzrú svetlo sveta už čoskoro. Kamión plný klincov vezieme do Číny. Po mojej pravej ruke chvostikom točím. Radosť moja najväčšia, kamoška Milica. Na ceste dávať pozor, nepomýliť sa. Jazdím po svete rád a plním si sny, sebe a iným s výfukom smrad. Nasávam do seba, rozdávam, kde sa dá. Radosť a šťastie, tak to ma baví v srdci. Rezervu mám, a kto dostane defekt, a to udám. Pozor, zákonka! Až do teďka si byl jak samá bota. Teď dostáváš se sám už do života. Pojď otevřem a ten, kdo je od dveří. Tak vystartuj a vlítnem tam. Už neváhej, tak pojď a zmáří kliku. A v životě my dva jsme v okamžiku. Tak zapouchej, je víc, tak zakřič na něj. Ten za dveřma jsem já. Marca sa za dverami pivovaru odohrávala významná udalosť, ktorá sa právom zapíše do dejín výroby piva. Konzumenti tejto kráľovskej tekutiny sa tentokrát môžu tešiť z novej generácie lahodného nápoja, keď ale chceme byť úplne presní, je skôr vhodné použiť slovné spojenie staronové, nakoľko na trh prichádza pivo z roku 1973. Heineken prináša novinku Zlatý bažant 73, ktorý je inšpirovaný najstarším zachovaným varným listom piva Zlatý bažant zo 16. apríla 1973 a je uvarené použitím tradičných metód varenia s moderným vylepšením. Varný list získal pivovar vďaka sládkovi Rudolfovi Kajanovi. Výsledkom je lahodné pivko, ktoré mladšie generácie osloví pripomenutím minulosti v cool retro dizajne a vzbudí nostalgické spomienky. Na slávnostnom odovzdávaní tejto nevšednej a prekvapivej myšlienky v reálnej podobe sa predstavitelia pivovaru, ktorí sa na procese výroby podielali, vyjadrili nasledovne. Zlatý bažant 73 je svetlý 12-stupňový ležiak s obsahom alkoholu 4,5%. Vyrába sa metódou dekokčného rmutovania na dva rmuty s použitím jačmenného sladu z vlastnej sladovne, žateckého chmelu a špeciálnych kvasiniek. Jeho prednosťou je extra dlhé až 6-týždňové varenie a kratšia trvanlivosť 18 týždňov. Vďaka týmto postupom má pivo plné, vyvážené telo, vynikajúcu intenzívnu vôňu a výbornú penivosť. Slovami nešetril ani generálny riaditeľ Heineken Slovensko Odin Göthardt, ktorý je z retro novinky viditeľne nadšený a budúcnosť piva z minulosti vidí veľmi pozitívne. Svoj podiel na tom, aby sa retroverzia zrodila, mali aj ďalší významní predstavitelia pivovaru, Slávik Milan, výrobnotechnický riaditeľ,
ktorý prítomných zasvetil do technológie výrobného procesu, Karol France, sládek spoločnosti, ktorý receptúru zrealizoval v súčasných podmienkach, a samozrejme, kľúčová osoba Rudolf Kajan, ktorý poskytol vzácny varný list, bez ktorého by 73 dnes nebola. Pivo má byť dostupné len v sklenených politrových fľašiach a na výčapoch v podnikoch a puboch. Okrem toho, že sa receptúra vracia o niekoľko desaťročí dozadu, atmosféru minulých časov majú evokovať aj pôvodné fľaše a etikety. Ako a kedy bude pivo presunuté na trh, vysvetlil riaditeľ marketingu spoločnosti Heineken Slovensko David Zappe. Slávnostný akt narazenia prvého súdu retropiva prebehol ľahko a rýchlo, čo prítomných veľmi potešilo, mlsné jazyky a vyschnuté hrdlá čakali na záchranu, o ktorej sa celý čas hovorilo. Samozrejme, aj my sme boli zvedaví a tak sme sa niektorých spýtali, aké majú pocity, či ich pivo niečím výnimočným oslovilo. Odpovede nás veľmi neprekvapili, stačilo sa pozrieť na ich výraz tváre a veru sa priznáme, že sme nestačili prehltať. Pozerať sa na spokojných konzumentov zlatej tekutiny je veru ťažký boj a sme si istí, že po dopozeraní tejto reportáže dostanete chuť aj vy. So, what I said, this has been a team effort of young brewmasters and older brewmasters. And one I'd like to highlight is that I've been starting with 20 years ago is my old teacher, is Rudy Kajan. A čo je veľmi dôležité spomenúť pri tomto produkte, je výsledkom práce týmu, výsledkom práce nových oddelení, ale prepája staršiu a novú generáciu, pretože je naozaj výsledkom práce našich mladých kolegov z pivovaru v spolupráci s jedným z tej staršej generácie pivovarníkov a toho jedného najdôležitejšieho, teraz on spomenul, je ním Rudy Kajan, náš bývalý kolega. So I'd like to invite you up, Rudy. I'd like to invite Rudy to say... Som bol veľmi príjemne prekvapený, že moja firma, Mikrova, ale aj súčasná stará, môžem povedať, chcela nejaký nový výrobok inovovať. A dostal som dotaz, či by sa nenašla nejaká procedúra, receptúra zo 70. rokov. Túto receptúru som mal u seba, veľmi rád som ju poskytol firme a sme sa pokúsili s terajšími kolegami na úseku výroby piva Stáčarni vyrobiť výrobok, úplne nový výrobok, ale ktorý bol podobný výrobku zo 70. rokov. Tento výrobok v podstate sme realizovali zhruba 6 týždňov, je to aj metóda výroby 6 týždňov, vyrába sa vypočným spôsobom, ktorý bol tých rokov štandardne zaužívaný. Keď sme tento dobu urobili toho času, že sme tu urobili teraz, viete, naozaj robíme produkt s láskou, so srdcom. Ten produkt vyhráva rôzne ocenenia, zlatú korunku, českú pečať. Viete, toho času, tí starí si pamätajú, letelo na mesiac, išlo na Himalaje, na Monteverest, to bolo v Sahare a tak ďalej, kde sa tým aj hrdili a boli to krásne časy. Keď sme mladí, srdcia odrobnom čase začali rozmýšľať o tom, čo nové pripraviť, čo zrušujúce pripraviť znova pre zlatý bažant, tak si povedali, že pozrieme sa na korenie toho produktu. Tej som si uvedomil, že som napriek tomu, že som už starší, ešte som príliš mladý na to, aby som vedel hovoriť o histórii, o koncepte retro. A tedy mi prišiel Rudy Kajan na um a sme si povedali, čo tak osloviť. A vnímame, že sme od neho, na šťastie mal doma súkromný archív, schovaný varný list z roku 1973. A ten varný list sme chytili a tu s tými mladými profesionálnymi varičmi, čo tu máme, my sme ho dotvorili krásnym spôsobom, takým spôsobom, že z toho vzniklo nové pivo inšpirované minulosťou. Hlavne ten výrobný proces, ktorý už tu bol spomenutý, že sa rhutovalo na dva rhuty, to bolo práve inšpirované tým várnym listom, ale na súčasnej várni, pretože tá stará z roku 70 už dávno nefunguje, čiže muselo to byť vytvorené kombináciou starých vecí s novými. No a dôležitá je potom krásna chmelová vôňa od použitého českého chmelu pri výrobe tohto piva. Má samozrejme chuť, okrem vyššej horkosti tohoto piva je
typické preň aj chleba, tá taká plnšia chuť. Niekedy hovoríme, že pivo sa nemá dať len piť, ale tak trochu aj hrísť. Nie nadarmo sa mu hovorí aj tekutý chlieb. A presvedčite sa o niekoľko minút sami, že toto pivo je skutočne aj tekutým chlebom, má vyššiu plnosť chuti a príjemné doznievanie, lebo pivo musí aj po dopití veľmi pekne v ústach fungovať a doznievať jeho chuť. A presvedčite sa sami, že je to naozaj výnimočný produkt a ja už teraz vám želám s predstihom niekoľkých minút na zdravie s týmto pivom. Juhu! It's superior foam, right? That's all you do. Aké sú prvé dojmy? Dojmy sú celkom dobré, prekvapilo ma to. Chutí to ako pivo, keď som mal 4 až 5 rokov a prvýkrát som ochutnal z otcovej 12-ky, tak je to veľmi, veľmi, veľmi podobné tomu. Treba povedať, že je to dobré. Bál som sa, že to bude veľmi horké, ale je to fakt dobré. A mňa by zaujímalo, ako vám to chutí, keby ste to porovnali s takým bežným dnešným pivom. Pivom je to chutné pivo s plnou takou penou, aj s farbou, aj chuťou. Mne sa to veľmi páči, pripomína to staré časy nejaké. Máte retro pivo a máte klasické pivo, ktoré by ste si zobrali? Tak radšej retro pivo, áno, chutí mi lepšie, áno, jednoznačne. Každý človek môže byť osobnosťou, ale dobrý pedagóg, ktorý má rád svoju prácu, ňou byť musí. To, čo ovláda, usiluje sa odovzdať svojim žiakom a jeho najväčším potešením je vidieť plody svojej práce. Viesť človeka od útlej mladosti k poznávaniu krásy a pravdy je vznešeným poslaním tých, ktorým v živote zdobí meno učiteľ. Deň učiteľov. Je príležitosť na oslavu, ale je to aj výzva k prezentovaniu učiteľskej profesie, k prezentovaniu výsledkov práce školských kolektívov, ale aj jednotlivcov na poli výchovno-vzdelávacej činnosti. Tento slávnostný akt sa konal dňa 1. apríla 2016 v sále Kultúrneho domu v Hurbanove, kde sa zišli pedagógovia mesta a znovu, ako každý rok, si sadli k jednému stolu a na chvíľu odbremenení od každodenných povinností si vychutnali zaslúžený oddych a prijali poctu, ktorá im bez debaty patrí. V úvode podujatia boli predstavení hostia, ktorí svojou prítomnosťou vyjadrili vďaku za ťažkú a zodpovednú prácu učiteľov, bez ktorých by sa mladá generácia mesta nemohla vzdelávať. Magistra Katka Valachová, ktorá sa v úvode prihovorila, privítala hostí magistra Petra Závodského, inžinierku Adrianu Kasášovú, poslancov mestského zastupiteľstva, riaditeľov škôl a školských zariadení,
predstaviteľov cirkví a ostatných zamestnancov mesta Hurbanovo. Po uvedení hostí sa slova ujala primátorka mesta, magistra Ildikou Bašternáková. Po krásnych príhovoroch a slovách adresovaným ľuďom, ktorí sú súčasťou každého z nás, vedenie mesta vyjadrilo vďaku za túto prácu úspešným pedagogickým pracovníkom udelením ďakovných listov primátorky mesta Hurbanovo. Primátorka mesta a zástupca primátorky mesta odovzdali ocenenie vyznamenaným pedagógom. Tento rok získali ocenenie títo pedagógovia. Zo základnej školy na Konkoliho námestí si prebrali ocenenie nasledovní pedagógovia. Magistra Nataša Ďurišová za tvorivú, dôslednú a systematickú pedagogickú prácu pri formovaní školy moderného typu a za množstvo aktivít, na ktorých sa podieľa. Jozefína Moravčíková ocenenie získava za inovatívnu, úspešnú výchovno-vzdelávaciu prácu hlavnej vychovávateľky v školskom klube detí. Zo základnej školy s materskou škôlkou Arpáda Festiho magistra Petronela Likérová je učiteľkou slovenského jazyka a literatúry, občianskej a etickej výchovy s dĺžkou pedagogickej praxe 37 rokov. Magister László Deme ocenenie získava za aktívnu prácu učiteľa predmetov primárneho vzdelávania a hudobnej výchovy, ako aj za prácu s talentovanými žiakmi v oblasti umenia. Učiteľom je už 18 rokov, vyučuje predmety v ročníkoch 1 až 4, na druhom stupni má na starosti hudobnú výchovu. Ocenenie z materskej školy Nový diel Kamila Pastoreková ocenenie získava za tvorivý pedagogický prístup v predprimárnom vzdelávaní detí. Pani učiteľka sa aktívne podieľa na rozvíjaní celistvej osobnosti dieťaťa, na skvalitnení výchovy a vzdelávania, poskytuje odbornú poradenskú činnosť pre rodičov. Ocenenie zo základnej umeleckej školy diplomovaná umelkyňa Božena Venesová, učiteľka hudobného odboru základnej umeleckej školy. Vyučuje hru na akordeóne a dlhé roky vedie akordeónový súbor základnej umeleckej školy. Pod jej vedením žiaci úspešne reprezentujú školu i naše mesto na rôznych podujatiach, okresných aj krajských súťažiach. Ocenenie z Centra voľného času inžinier Jan Habardík ocenenie získava za osobnú angažovanosť a aktívnu prácu v záujmovej činnosti. Svoje odborné znalosti využíva pri práci s deťmi, mládežou, rodičmi s deťmi spoločne a pri práci s osobami po operácii pohybového ústrojenstva prostredníctvom jeho zdravotnej telesnej výchovy. Morálne ocenenie v rezorte školstva nesúce meno Svätého Gorazda, veľká a malá medaila, sú najvyšším stupňom ocenenia v rezorte a tradujú sa od roku 1999. Udeľujú ho ministri školstva pri príležitosti Dňa učiteľov pedagógom, školským pracovníkom a pracovníkom v iných oblastiach spoločenského života, ktorí vykonali záslužnú prácu pre školy a žiakov. Ďakovný list udelil v tomto roku minister školstva pán Juraj Draxler za dlhoročnú úspešnú pedagogickú a riadiacu prácu a dosiahnuté výsledky s talentovanými žiakmi pani učiteľke Eleonore Lacovej, pedagógovi zo základnej školy s materskou školou Arpáda Festiho s vyučovacím jazykom maďarským. Pedagóg pôsobiaci v meste Hurbanovo, ktorý mal tú čest si prevziať priamo na okresnom úrade odbore školstva v Nitre, krajské vyznamenanie, bol tiež medzi prítomnými na slávnostnom akte. Oceneným pedagógom bola pani Marta Kováčová, riaditeľka základnej školy na Konkoliho námestí v Hurbanove. Pozvanie prijali aj naši dôchodcovia, ktorí svoju pedagogickú prácu, alebo skôr poslanie, vykonávali dlhé roky s láskou, trpezlivosťou a pokorou. Pri tejto príležitosti sa vedenie mesta rozhodlo oceniť týchto pedagógov pozdravným listom a malou pozornosťou, ktoré odovzdala primátorka mesta. Krásne životné jubileum 85 rokov oslávila pani Mária Školníková. 80 rokov oslávila pani Alžbeta Béliková, 75 rokov oslávila pani Emília Opálková, 70 rokov oslávili pani Mária Lörinčíková, pán Vladimír Lörinčík, pán Jozef Súlovský, 65 rokov oslávili pani Helena Ferienčíková, pani Edita Vrábelová, pani Katarína Kasalová, pani Darina Lorencová, pani Mária Poništová,
pani Božena Výbochová. Jubilantom ešte raz srdečne blahoželáme. V rámci kultúrneho programu sa predstavila virtuózka Nédo Olga, ktorá je zároveň kultúrna veľvyslankyňa Maďarského Červeného kríža a za svoje umelecké aktivity získala cenu Prima. S umelkyňou spolupracuje tanečná skupina Style and Passion Dance pod vedením Bélu Kirája. Po tomto vystúpení zahájil viceprimátor mesta Peter Závodský voľnú zábavu prípitkom a zároveň vyjadril vďaku pedagógom za ich obetavú prácu. Profesia učiteľa je jednou z najušľachtelejších profesí. Zahŕňa v sebe povinnosť, potrebu a chcenie odovzdávať novej generácii po tisícročia nazbierané poznanie a životné skúsenosti o tomto svete s cieľom nielen ho spoznať pre prežitie, ale urobiť ho i lepším a dokonalejším. Aby život prinášal viac radosti ako starosti, viac lásky ako nenávisti, viac dobra ako zla. V takýchto slávnostných chvíľach sa zamýšľame nad opodstatnenosťou a vážnosťou tohto sviatku, vytvoreného tradíciou. Tento deň je dňom stavovskej hrdosti, spoločenského uznania a ocenenia. Každá spoločnosť vždy kládla na prácu učiteľa a vychovávateľa vysoké nároky. S cieľom vychovať z detí vynikajúce osobnosti a kvalitných odborníkov. Vyžaduje si to veľkú mieru pedagogického citu, tvorivé myslenie, vychádzajúce zo sústavného vzdelávania sa a z analýz výsledkov vlastnej práce. Umenie žiť, spoznávať slzy nielen vo svojich očiach, pocítiť úsmev nielen na svojich perách, pozerať a vidieť, počúvať a počuť je dôležitým poznaním pre prácu pedagóga. Je ťažké nájsť vhodný spôsob, ako oceniť nezištnú, mravenčiu prácu učiteľa tak, aby mal pocit, že to, čo celý život robí, nerobí zbytočne. Prácu učiteľa posudzujú žiaci, ich rodičia, kolegovia navzájom, nadriadení aj verejnosť, ale azda najobjektívnejšie je oceniť ten, kto učiteľský chlebíček ochutnal aj sám. Thank you.
Všetci si naozaj vážime vašu prácu, pretože vieme, že vy ste tí, ktorí našim deťom modelujú charakter, vytvárajú im nový pohľad na svet a veľakrát zastupujú aj rodičov. Vy ste ako takí majstri umelci, ktorí z našich detí vybrusujú klenoty, klenoty, ktoré potom zdobia našu spoločnosť. Veľmi si vážime vašu prácu, ďakujeme a preto mi dovolte pozvihnúť tento pohár a pripiť si na vás s prianím, aby ste boli zdraví, mali pevné zdravie, veľa rodinnej pohody, pevné nervy s deťmi, ale hlavne, aby ste si užili veľa šťastných chvíľ s deťmi a veľmi veľa úspechov v vašej práci. Na zdravie. Prevádzkovateľ káblovej televízie Confernet oznamuje obyvateľom, že v rámci káblovej televízie je dostupný aj vysokorýchlostný neobmedzený internet. Laicky povedané, cez jeden kábel máte k dispozícii aj televíziu, aj internet. Internet je poskytovaný cez nové optické káble a obyvateľom prináša najrýchlejšie a najvýhodnejšie pripojenie na internet s mesačným poplatkom od 9,90 a pre náročnejších aj s rýchlosťou 150 megabitov za sekundu. Nepremeškajte príležitosť výhodného zriadenia. Pre tých, ktorí si zmenia svoje pripojenie a prejdú k nám, dostanú prvé 2 mesiace zdarma. Neváhajte a prejdite na optický internet aj vy. Dobrý deň prejem, vážení televízni diváci. Ahojte kamaráti. Sviatky jary máme úspešne za sebou. Veľká noc je aj najvýznamnejší kresťanský sviatok. Tento rok pripadol na marec. Počas prázdnin sme si oddychli a po nich sme sa znovu s chuťou pustili do práce. Pripravili sme pre vás program, ktorom môžete opäť nazrieť do života našej školy. V marci sme sa zúčastnili zaujímavej exkurzie. Druháci sa netradične stretli s rozprávkou. Odborníci pre nás pripravili prezentačný program o Žitave a požitavi. Prinášame vám výsledky uplynulých vedomostných a recitačných súťaží a predmetových olympiád. Pripomenuli sme si Svetový deň vody. Pracovníci školskej televízie už horia nedočkavosťou, aby vás o spomínaných aktivitách školy mohli informovať. Prajeme vám príjemné chvíle pri sledovaní nášho vysielania. Dňa 8. marca 2016 sme sa vybrali na výlet do vedecko-zábavného zážitkového centra Atlantis v Leviciach. Prešli sme viacerými programami, kde nás pani sprievodkyne naučili veľa ohľadom pamiatok a dôležitých osobností z minulosti. Dozvedeli sme sa zaujímavosti o potopenej lodi Titanic a podrobili sme sa aj krátkému kurzu prvej pomoci. Upozornili nás na to, že je dôležité zachovať si chladnú hlavu pri vážnych situáciách. Pri tematike faraón sme si zopakovali mená bohov a v uzatvorenej hrobke sme si vyskúšali spôsob, akým prebiehal egyptský súd, pohreb a obrad. Zahrali sme si pritom rôzne úlohy. Po usilovnej práci nám bol vyčlenený priestor a čas na to, aby sme si vyskúšali všetky zaujímavé interaktívne hračky, ktoré centrum ponúkalo.
Počas výletu sme zažili plno príjemných chvíľ strávených s našimi spolužiakmi. Pre televíziu Konkolka Peter Vindral. V jednomarcové ráno zavítali do našej školy rozprávkové postavy. Tomi, deti z druhej A triedy, sme sa premenili na princezné, kráľovné, trpaslíkov, pastierikov, medvedia, šaška, vlka a mnoho iných postáv z rozprávok. Vychádzali sme cez hradnú bránu do triednej krajiny rozprávok. Pani učiteľky pre nás pripravili úlohy, hlavolamy, hádanky, ale aj zábavné hry a súťaže na vyučovaní i v školskom klube. Prekvapila nás aj krupicová kaša, ktorú navarili tety kuchárky v divotvornom hrnčeku. Bol to pre nás naozaj rozprávkový deň. Už teraz viem, že rozprávky ukrývajú poklady, múdrosti, ale aj zrnká radosti. A preto ich radi čítame pre televíziu Konkolka Sáva Leda Lakatošová. Dňa 22.3.2016 si žiaci z ročníkov 3 až 9 mohli vypočuť zaujímavú reportáž o Požitaví. Dozvedeli sme sa podrobnejšie informácie o rieke Žitave, o miestach, kadiaľ tečie a aj o mestách, ktoré sú ňou známe. Niektoré mestá majú dokonca názov rieky aj vo svojom názve, ako napríklad Úľany nad Žitavou. Organizátori si pripravili aj prezentáciu, ktorá doplňala ich pestrý výklad. Táto prednáška spojená s prezentáciou bola pre všetkých žiakov veľmi poučná. Pre televíziu Konkolka, Drahoslava Holotová. Už v decembri 2015 sa naši žiaci zúčastnili Pythagoriády. Žiaci z ročníkov 3 až 5 súťažili 8. decembra a žiaci zo 6. až 8. ročníka 9. decembra. Vybraní úspešní riešitelia postúpili do okresného kola v Komárne. 8. marca 2016 sa konalo okresné kolo pre tretiakov, štvrtákov a piatakov. Z našej školy to bol Marek Botlík z 3. A, Ivana Kubíncová zo 4. B a Adam Zachár z 5. B. Žiaci z ročníkov 6 až 8 súťažili 9. marca, a to Tamáš Kesi zo 6. B, Sabina Loučková zo 7. A, Radovan Hamran zo 7. B, Jozef Čipeš a Viktoria Čontoš z 8. B a Letícia Šternocka z 8. A. Všetci žiaci podali skvelé výkony a preto im gratulujeme. Pre televíziu Konkolka Drahoslava Holotová, Barbora Almášiová a Paula Pinto Quintela. 10. marca sa konalo v Komárne dekanátne kolo biblickej olympiády. Zúčastnili sa ho žiaci 5. ročníka, Sofia Štifnerová, Stanka Pošiváková a Klaudia Kolárová. Súťažilo sa v 6 kolách. Žiaci mali odpovedať na otázky zo Starého a z Nového zákona. Naši žiaci odviedli bravúrny výkon a teda postúpili do diecézneho kola, ktoré sa bude konať v Trnave. Pre televíziu Konkolka, Drahoslava Holotová. Dňa 31. marca sa v Leviciach konalo krajské kolo dejepisnej olympiády. Z našej školy sa zúčastnili dvaja žiaci, a to Joško Čipec z 8. B triedy a Miriam Naďová z 9. A triedy. Žiaci písali test, na ktorý mali 90 minút. Po dopísaní testov komisia vyhodnotila testy. Miriam Naďová sa umiestnila na 7. mieste a Joško Čipeš sa umiestnil na krásnom 1. mieste. Gratulujeme. Joško sa zúčastní v máji aj na celoslovenskom kole, ktoré sa bude konať v Bratislave. Držíme mu palce. Pre televíziu Konkolka Veronika Šarkoziová. Máme tých najšikovnejších žiakov. Touto vetou sa naša škola môže píšiť už veľmi dlho. Vo veľkej zostave sme sa predviedli aj 23. marca v Komárne, kde sa konalo ďalšie okresné kolo súťaže Hviezdoslavov Kubín, odkiaľ sme si odniesli nádherné umiestnenia. Zo žiakov 1. a 4. ročníka sa na 3. mieste v kategórii próza umiestnil Alex Berke z 2. ročníka. Zo žiakov 5. až 9. ročníka sa na 2. mieste umiestnili Viki Babicová próza a Kristýna Kucmanová poézia z 5. ročníka. V 3. kategórii sa na 2. mieste umiestnila Letícia Šternocka z 8. ročníka a na 1. mieste Niky Darážová z 9. ročníka, ktorá postupuje do ďalšieho krajského kola, o ktorom vás budeme informovať neskôr. Pre televíziu Konkolka Veronika Šarkoziová. Dňa 18. marca sme sa my žiaci záchranárskeho krúžku spolu s tretiakmi a štvrtákmi stretli priestor starej budovy našej školy,
s pracovníkmi záchrannej zdravotnej služby ZMET. Stretnutie pre nás zorganizovala pani vychovávateľka Moravčíková. ZMET prevádzkuje 14 ambulancií pozemnej záchrannej zdravotnej služby okresov Dunajská Streda, Galanta, Komárno, Levice a Nové Zámky. Záchranári nám vysvetlili zásady poskytnutia prvej pomoci. Mohli sme si vyskúšať masáž srdca s umelým dýchaním, obvezovanie končatín a iné dôležité činnosti. Ukázali nám, ako funguje defibrilátor a mali sme možnosť nahliadnúť aj do sanitky. Záchranári nám za odvahu a šikovnosť darovali záchranárske pexiso. A rozlúčili sa s nami v sprievode húkajúcej a blikajúcej sanitky. Ďakujeme. Pre televíziu Konkolka, Viki Babicová. Ani nám, druhákom, nie je téma ochrany vody cudzia. V rámci vyučovania prírodovedy sme naše vedomosti upevnili na exkurzii. Vybrali sme sa na čističku odpadových vôd mesta Hurbanova. Pán riaditeľ nám vysvetlil, ako pracujú veľké filtračné zariadenia, ktorými sa odpadová voda prečisťuje. Porovnali sme ju a aj napriek tomu, že nie je vodou pitnou, naučili sme sa, že je pre rastliny a živočíchy nezávadná. Prečistená odpadová voda priteká do kanála Ibojáš. Zaujímavý bol pre nás aj pohľad na monitorovacie prístroje, ktoré sme videli na obrazovkách počítačov. Všetko bolo pre nás nové a poučné. Pre televíziu Konkolka Ramona Arendáš. Tradíciou na našej škole sa stal tzv. Modrý týždeň. Prebiehal od 14. do 19. marca. Prvý deň nám žiaci 8. ročníka prostredníctvom školského rozhlasu zdôraznili dôležitosť vody na našej zemi a oboznámili nás s nadchádzajúcimi aktivitami. Vyhlásili súťaž o najzaujímavejšiu kvapku. Na prízemí školy zrealizovala každá trieda výstavku venovanú problematike vody. V triedách sme pripravili nástenku, prípadne poster pri tejto príležitosti a počas veľkej prestávky sme sa v priebehu celého týždňa vystriedali pri nalievaní čistej vody našim spolužiakom, učiteľom a ostatným zamestnancom školy. Členovia rady žiakov pod vedením pani učiteľky Pšenákovej pozvali pani primátorku a ostatných zástupcov mesta na čistenie okolia bagroviska Konkoľ a zároveň odovzdali symbol modrého týždňa v podobe s čistou priezračnou vodou. Rozdali aj letáky v uliciach nášho mesta s informáciou o Svetovom dni vody a pozvaním na sobotné čistenie Konkoľa. Piatok sme sa snažili mať na sebe všetci modré oblečenie na znak toho, že nám problematika vody a vodných zdrojov nie je ľahostajná. Za všetky tieto aktivity sme mohli získať kvapky. Najvyšší počet kvapiek získala 2. A trieda v súťaži o najkrajšiu kvapku, vyhrala 8. A trieda. V sobotu sme sa stretli pred budovou školy. Boli sme pripravení na cyklotúru, spojenú s vyčistením prírody okolo bagroviska Konkoľa. Pozvanie prijali aj viceprimátor nášho mesta, pán Peter Závodský, pracovníci mestského úradu, naša pani riaditeľka, učitelia, ale i rodičia. Po úvodných pokynoch pani učiteľky Pšenákovej a po krátkom pozdrave pani riaditeľky a pána viceprimátora sme vyrazili. Výsledkom našej práce bolo veľa vriec odpadu a prekvapili nás staré vyhodené pneumatiky, ktoré bolo v peknej prírode viac ako dosť.
Popoludní sme si spravili opekačku na strelnici podlovinského združenia. Pre televíziu Konkolka Sofia Bíleková a Samu Gogola. Dostali sme sa ku koncu nášho vysielania. Neostáva nám už nič iné, len sa vám poďakovať za vašu pozornosť, milí diváci. Tešíme sa na stretnutie s vami opäť o mesiac. Dovtedy, dovidenia.